Čaute, 8. a 9. mája tohto roku bude v Graffiti Shope Nemecko, Bratislava Old School Graffiti, akcia dvojdňová, takže začne to v piatok, bude tam výstava v podstate archívnych fotiek graffiti, jak vznikali v Bratislave a vôbec okolo na Slovensku a nejaké videá a možno nejaký jam, nejaké rozhovory. Dojdú aj legendy graffiti, tak bratislavských, zo začiatku, tak dúfam, že sa zastavia. A v sobotu bude graffiti jam plus muzika samozrejme aj nejaký rap a dúfam, že sa to všetci uvidíme, tak majte sa pekne, takže Bratislava Old School Graffiti Jam, yeah. Scratch effect, German tempo ramp up.